Ako určite na mne vidieť, tak už som tu nespal od zlečenia, čo už sú 2 dní a 2 noci. Proste 2 dní a 2 noci tu trvajú nekonečné orgie, ktorých sa ja neúčastním, lebo ma proste tu nechali starať sa o oheň, ktorý aj tak vyhasol po 2 hodinách, lebo proste ja neviem spraviť oheň. Ale využil som svoj čas na to, aby som sa všetkým, čo ma z týchto kvalitných pozlúčeňových orgií vyradili, pomstil. A preto som nakradol vaše osobné predmety. Ako prvú vec som okradol samuraja, lebo ten chlapec mi povedal taký shit, že má skrytý symbol imunity. Tak som mu išiel prehľadať jeho bagel. No a pozrite sa, čo ten kokot si so sebou doniesol na ten ostrov. Toto by som si nestrčil do ryti ani ja. Nie je to ešte 40-kilový chalan. Normálne nechápem to, ako to robí. Fakt ho obdivujem, ale proste jeho sebaukajanie sa v noci určite skončilo, lebo toto si už nechávam ja a budem si to strkať do ryti ja. Ďalej som ukradol Liborové plavky, ktoré mu zakopem, aby tu musel chodiť nahý, aby každý videl tú jeho 2 cm detskú porciu. Nádhera, proste nádhera. Toto si typeček zobral ako plavky na ostrov medzi ľudí. Neviem, čo mám na to povedať, fakt. Asi si to nechávam tiež, toto tiež nebude zakopané. Ako poslednému som sa chcel pomstiť tomu najhoršiemu, ktorý to celé zorganizoval, samozrejme, ako vždy. Neuveríte, čo si ten debil Moravec sem priniesol, aby mu to pripomínalo lásku domova. Foto svojej drahej, nádhernej, krásnej maminky. Toto si 100% nechávam a za to, že si ma vylúčil z týchto orgí, budem nad tým večer masturbovať normálne až do celého delíria tremens. S tým, že budem masturbovať nad touto fotkou a toto samuraj si budem strkať popri tom do ryti. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste ma vylúčili z vašich nechutných orgí. Nemáte čo žrať, lebo som vám tu zhasol oheň, ktorý som ochcal. A ešte mám tu aj tieto vaše krásne veci, s ktorými si budem užívať v noci. Ešte v Liborových plavkách. Fuj.